Charbel ako rehoľník sa snažil byť absolútne dokonalý a svätý. Podľa Božích slov, buďte svätí, lebo ja váš Boh som svätý. Buďte dokonalý ako náš nebeský Otec. A táto jeho svätosť sa prejavala vo všetkých aspektoch jeho života. Neustále sa modlil, neustále mlčal a toho duchovne čoraz viac zbližoval s Pánom Ježišom. Denne sa viac ako 14 hodín modlil a 2 hodiny meditoval. Fyzicky pracoval, len 5 hodín spal na holej zemi, nosil takú tú košelu z vrecoviny ako prostriedok umrtvovania, jedával len raz denne, aj to bez mesa, viac menej jedával zvyšky z toho, čo sa zvyšilo z raňajok, nejaký suchý chlieb. Častokrát, keď tí rehoľníci videli, že oni jedia takú obyčajnú pôstnu polievku, ale on len taký suchý chlieb, tak im samým slzy padali do taniera, keď videli, s akou pokorou on sám sa stravuje, ako sa snaží zriekať. Veľmi miloval svätú omšu a preto celé ráno trávil prípravou na jej slávenie. Niekoľko hodín sa na ňu takto pripravoval, aby potom ako posledný odslúžil a potom ešte niekoľko hodín za ňu ďakoval. Častokrát stával, či ráno, či večer, v noci, aby adoroval pred Najsvätejšou Eucharistiou. Mal veľmi veľkú lásku a úctu k Pane Márii, veľmi miloval svätý rúženec a stále sa ho modlil. Keď ľudia prichádzali za ním do pustovne a chceli, aby im dačo múdre povedal, lebo cítili, že je to veľký svetec, on nechcel mrhať časom, pretože čas, ktorý máme, je veľmi krátky, a tak stále im hovoril, že pomodlíme sa spoločne rúženec. Takže keď prišli ľudia, tak sa s nimi modlil rúženec. Nechcel s nimi rozprávať o ničom. Keď prišli kňazi a tiež chceli nejaké múdre reči od veľkého svätého, tak im otvoril knihu cirkevných otcov Tomáša Akvinského alebo Augustína. Čítajte. A keď prečítali, knihu zatvoril. Ďakujem za návštevu. O sebe nechcel nič hovoriť, ale stále dával do popredia iných svätých. Ale všetci vedeli, že on je tým veľkým svetcom, čo sa potom vlastne prijavalo nielen počas jeho života, ale predovšetkým počas jeho smrti. Keď zomrel svätý Charbel, tak 40 dní z jeho hrobu vychádzalo veľké svetlo. 40 dní. To svetlo bolo také obrovské, že tam prichádzali aj cudzí ľudia, dokonca moslimovia, ktorí žili proste kdesi ďaleko, ale v tom čase prenasledovali nejakého väzňa, ktorý ušiel, pozerali tam je nejaké svetlo, tak si mysleli, že či tam ten väzeň, či nezaložil nejaký oheň, tak prišli na to miesto, ale oheň nenašli, svetlo vychádzalo čudne spod zeme, tak buchali na dvere kláštora, že čo to tu vlastne je, čo to vlastne má znamenať, aké to je svetlo, čo sa tu nastalo, a na prekvapenie zistili, že je tam pochovaný nejaký mních. Odtedy, odkedy Charbela pochovali, tak už tedy sa začalo diať množstvo zázrakov, uzdravení. Oni zistili, že jeho telo sa vôbec nerozkladá a naopak z jeho tela začalo vychádzať taký hustý olej, také miro, ktoré sa podobalo ako keby tak trochu na krv, krv s potom. Najprv tomu nevenovali nejakú zvláštnu pozornosť, naopak snažili sa jeho mŕtve telo toho zbaviť, tak robili všetko preto, aby ho vysúšili. To bola celá tragikomédia, bo tí obyčajní mnísi, chudáci, no, nevedeli, že majú svedca, tak ho ťahali hore na strechu kláštora, aby v Libanone horúco, aby teda v noci, hej, aby ten suchý vzduch, aby ho vysúšil tú mŕtvolu. No ale ona sa nechcela vysúšiť. No tak potom povedali, kto si múdry vymyslel, že to asi preto, že má sebe čreva, tak treba ich vyoperovať. No tak zavolali lekára, ten mu vyoperoval tie čreva, zakopali ich pod dub a mysleli si, že telo vyschne. Ale nevyschlo. Stále produkovalo, hej, to miro, a navyše ešte aj ten dub sa stal svätým, lebo potom neskôršie sa zistilo, že tie listky z toho duba majú liečivú zdravujúcu moc. Potom nejaký lekár povedal, že treba ho dať do haseného vápna, že vápno z neho vyťahá tú vnútornú vlhkosť, takže sa vysuší. Takže dávali ho do vápna. Proste robili všelijaké experimenty, ale nijak raz sa im nedarilo. Odkedy vlastne začali registrovať, skúmať aj tú telesnú tekutinu,
tak zistili, že vyšlo viac ako 30 000 litrov toho oleja, toho míra, ktorý vlastne potom pomáha ostatným ľuďom, aby sa mohli uzdraviť. Oni potom zistili, obyčajní ľudia, že keď sa pomážu, hej, tak vlastne boli potom boli náhle uzdravenia. Takže potom začali aj registrovať rôzne zázraky a od roku 53 bolo zaregistrovaných viac ako 23 000 zázrakov. Od roku 53, ale teda on zomrel skôr a teda tých zázrakov bolo veľa viacej. Registrované sú len tie, ktoré sú lekársky overiteľné. A tých neoveriteľných je, to sú ďalšie 10 000. Každý mesiac na Slovensku, keď robíme cez slovenský dohovor modlitby za rodinu, tak ľudia posielajú svoje svedectva, v poslednom čase, keďže aj v Čechách počúvajú, takže v poslednom čase aj z Čech dostávame rôzne svedectva o uzdravení, tak každý mesiac máme 7 až 10 rôznych svedectiev o uzdravení alebo vypočutí na príhovor svätého Šarbela, kde vlastne ľudia svedčia o rôznych takýchto zážitkoch. Veľakrát tento jeho hrob skúmali v prítomnosti biskupov, patriarchov, lekárov, vedcov. Za každým, keď ho otvorili, či 20 rokov, či 30, či 50 rokov po smrti, stále bol vlastne jeho telo neporušené. Je veľmi známe, že keď sa začínal druhý vatikánsky koncil, tak začal proces blahorečenia. Tak zaujímavé, že na konci toho koncilu aj ho už aj svetorečili. No a keď sa vlastne ľudia v Libanone zhromaždili v kláštore v Bejrúte, tam, kde prežil svoje roky života, aby teda oslavovali tú slávnosť svetorečenia, že ich rodák bude svetorečený v Ríme k tomu ešte, tak tam bolo obrovské množstvo ľudí. A potom, keď prišla správa, že áno, už je blahorečený, už je teda svetorečený, tak vlastne tá bronzová socha, ktorá tam stala pred kláštorom, ktorú tam postavili na jeho pamiatku, tak tá socha sa zrazu začala otáčať a Šarbel tou bronzovou rukou, hej, tých ľudí požehnal. Hej, socha sa otočila a normálne tých ľudí požehnal. Boli tam tisícky ľudí a všimli si, že vlastne z tej sochy tiež začalo vytekať miro, takže všetci sa ponáhľali ku soche a každý chcel z toho oleja pre seba. Našťastie tam boli skauti, takí boží bojovníci, takže tí ľudí proste rozdelili napravo, naľavo a najprv vyšli ku tej soche chorí, vozičkári, ľudia, ktorí mali rôzne ťažkosti s deťmi, starí ľudia a vlastne všetci ostatní museli čakať, ale všetci ostatní vlastne boli svedkami, ako v ten deň, počas toho, ako sa ten zázrak udial, tak sa tam udohralo ďalšie desiatky zázračných uzdravení, takže naozaj podľa Evanília chromí chodili, hluchí počuli, nemi rozprávali a rôzne iné zázraky tam sa udiali v prítomnosti, hej, na verejnosti pred všetkými týmito ľuďmi. Takže Šarbel vlastne tú svoju svetosť aj takto verejne potvrdil takýmito mimoriadnymi zázrakmi. Podľa svätoca Františka je vlastne tento svetec svetcom, na ktorého príhovor sa deje najviac zázrakov na svete. Najviac zázrakov na svete. Svätý Šarbel. Keďže Svätý Šarbel má rád také mimoriadne veci, také vynimočné veci, celý jeho život bol veľmi vynimočný, či v tej askéze, či v tých pôstoch, či v modlitbách, v mimoriadnom dodržiavaní tých reholných pravidiel, takže vlastne aj počas života, ale aj počas smrti, hej, stále vlastne udivuje svet. Veľmi známy je prípad pani Šami, tak ju volajú, Nuhat al-Chamiova, neviem, jak sa to správne po libanonsky vysvetľuje, ale tak ju myslím, že volajú, že pani Šami. Ona je známa tým, že ju Šarbel operoval po smrti. Ona mala paralýzu, bola veľmi chorá, bola matkou 12 detí a mala nejaké ochorenie krčnej artérie, čo spôsobovalo jednak problémy s príjmaním potravy, ale prakticky už vôbec nemohla chodiť ani nič. Bola takmer ochrnutá, no a lekári nedávali žiadnu šancu na uzdravenie, ani ju nemohli operovať kvôli takým vážnym zápalom. No a vlastne jej syn išiel do kláštora, zobral teda tento olej svätého Šarbela, večer ju teda potrel, aby sa uzdravila. No a jej sa vlastne vtedy sníval taký sen, veľmi zvláštny sen. V tom sne prišiel ku nej Šarbel spolu s jedným mníchom, ktorého dovtedy nepoznala. Bol to svätý Maron. Maron žil v polovičke 4. storočia. Je to priateľ aj na zlatoustého Bazila Veľkého, teda z tohto obdobia, aby sme chápali. Maron, ktorý je zakladateľom mníctva v Libanone, v týchto oblastiach. Takže
Svätý Šarbel je tiež maronita, hej, teda žije podľa tohto reholného poriadku, svätého Marona. Takže títo dvaja svätci prišli a svätý Šarbel hovorí, že budem ťa operovať. A ona, ty, mních, ma ideš operovať? A veď nemáš nič. A on hovorí, daj mi ihlu, nitku, nožničky. Ona taká vystrašená, vydesená. A hovorí, nič sa neboj. Tak ona potom všetko to ako si doniesla, no a on naozaj ju potom v tom sne operoval, všetko pekne pozašíval a keď vlastne operácia sa skončila, tak hovorí, že nič sa neboj, teraz si už zdravá, a môžeš jesť, piť, chodiť, pracovať. No a vlastne to bol sen. Ale ona sa zobudila a ona naozaj cíti, že ako cítim sa lepšie, ne? Išla do kúpeľne, pozera, naozaj operačné rany, také dlhé 12 cm rany pooperované. Prichádza jej syn do kúpeľne. Mami, ty čo tu robíš? Ty chceš spadnúť? A jak to, že chodíš? Nechápal jej syn. Ako to, že chodíš? Veď bola na lôžku úplne ochrnutá. Tak, čo to máš na krku? No Šarbel ma operoval. Jaký Šarbel? Však Šarbel je mŕtvý. Ale prišiel ku mne a ma operoval. Nechápal. Možno, že máme z horúčky, no kto vie, ne? Všetko sa stáva. Tak ju zobral do nemocnice, aby sa na to pozreli, kto vie, čo si v noci urobila, ne? Lekári pozerajú, veď akože poznajúci zdravotný stav, veď nikto ju nemohol operovať. Nemajú takých špecialistov, aby ju operovali, lebo jej zdravotný stav ani len nedovoľoval tú operáciu. Pozerajú na tie stehy, také dokonalé stehy, veď predsa my tu nemáme ani takých špecialistov, že by vedeli takto perfektne pozašívať. A potom skúmali tieto nitky, chirurgické nitky, čierne nitky, ktoré trčali z tých stehov, oni potom tie stehy vybrali. Ale zistili, že to nie sú chirurgické nitky. To je niečo úplne iné. V jednom prípade zistili, že je to chlp z brady svätého Šarbela. Čiže jednoznačne Šarbel operoval. A druhá nitka, ani nevedia, z čoho to je. Niet takého materiálu na tejto zemi, ku čomu by to mohli pripodobniť. Nevedia, čo to je. Nemáme taký materiál alebo také chemické zloženie, aby to mohli analyzovať. Takže záhadu doteraz nevyriešili. V každom prípade bolo to potvrdením toho, že Šarbel ju naozaj operoval a že táto žena sa zázračne teda uzdravila. Okrem toho Šarbel potom neskôršie znova prichádza ku tej žene, aby jej povedal, že vždy 22. v mesiaci tieto rany jej budú krvácať. Na znamenie toho, že on ju operoval. A ona bude svedčiť a hovoriť ľuďom už o tom, aké veľké veci je Boh urobil na mocný príhovor teda svätého Šarbela. A práve kvôli tomu sa vždy 22. v mesiaci konajú modlitby po celom svete, procesie, uctievanie si Šarbela, jeho relikvie, mazanie olejom a pripomínajú sa tieto vlastne Šarbelové veľké skutky, ktoré on vykonal. Nielen teda v prípade tejto pani Šami, ale aj v mnohých iných oblastiach nášho ľudského života. Okrem toho, Libanon je naozaj taká zázračná krajina, veľmi maličká, kresťanov je tam len nejakých 35%, ale napriek tomu Boh robí tam úžasné veci. Takže okrem tejto pani Šami, ktorá sa stala takým viditeľným svedkom Božej milosti, a každý mesiac jej tieto rany krvácajú, každý mesiac sa v jej dome alebo v tom kláštore ona sama prichádza na slavnostné bohoslužby, hovorí, svedčí ľuďom, ľudia pozerajú, fotia sa s ňou, dotýkajú sa jej. Takže takto svedčí o všetkom tom, čo Šarbel povedal. Okrem toho v jej dome tiež obraz Šarbela, taký ako máme tu na, tak vlastne tiež začal Miro točiť, čiže tam vychádza olej nie z jeho tela, ale z obrazu, z papiera. Tiež Miro točí a tiež uzdravuje ľudí. Potom na jednom mieste, keď jej susedka mala rakovinu, tak sa jej teda posťažovala, že aká nepríjemná choroba ju postretla. A vtedy Šarbel hovorí tejto pani Šami, že zober lístky z toho duba, kde boli pochované moje vnútorné orgány, teda tie čreva, čo mu vtedy vybrali. A daj, nech ona tie lístky zalie vodou a nech vypije. A ona sa tak hambila, viete, no čo tam budem, ona má rakovinu a jej budem dávať lístky z duba? Povie, že som úplne pometená, ne? Nechcela to urobiť. No ale tam tá hovorila teda, aká tá choroba je teda vážna, ako vlastne tá choroba graduje. A ona nakoniec tak prekonala v sebe tú takú tú strach, ostých, bojazlivosť. A hovorí nakoniec, no Šarbel mi povedal, že ti mám dať tieto listky.
A myslela si, že ona to odmietne. Ale ona sa veľmi potešila, zobrala tie lístky z toho dúba, zaliala ich horúcou vodou, tento odvar, tento čaj vypila a ona sa zázračne uzdravila z rakoviny. Odtedy ľudia pravidelne vlastne si berú tieto lístky od pani Šami a sú uzdravení. No, my sme tiež brali, nie? Lebo keď dávajú, tak všetko sväté beriete. Lebo keď ste v Libanone, tak všetko je sväté. Nie? Potom prídete na Slovensko, ste racionálni, tak budem piť nejaké dubové lístky, nie? Abo budeme piť hlinu z jeho hrobu? Nie? Už potom človek tak premýšľa, pochybuje, to asi nebude pravda, nie? To sme sa tak nechali ako si tak opantať takou eufóriou náboženskou. Tak to všetko tak potom stojí v tých krabičkách. No a mal som nás takých posadnutých ľudí a oni stále nie, že oče, teda čo urobte? Tieto naše deti, oni spať nemôžu, stále sa škrtia, kričia, oni nemôžu spať, my nemôžeme spať, dusia sa, není to normálne, už nevieme, čo s nimi máme urobiť. No tak tu máte tie listky, zalejte vodou a to vám pomôže. Tak som si myslel, že no, sa ich zbavím a oni tak pozreli, nie, listky z dúba, čakali inú pomoc. Potom prešiel nejaký čas, asi 3 mesiace, oni tiež dali do šuflíka. A keď bol potom problém, tak vybrali z toho šuflíka. Zaliali, dali mňa, potom pozerajú, deti normálne spia, hrajú sa, jedia, pijú, oddychujú, študujú, čo treba normálne, že wow, aký pokoj, kľud. A my sme tak dlho čakali. Keď sme prišli prvýkrát z toho Libanonu, tak sme mali, no každý mal aspoň kilo hliny a každému to stalo a potom sa ľudia pýtali, oče, nechcete ešte hlinu, nechcete ešte hlinu? Ja mám, hej. Každý mal a sme to nepoužívali. Keď prišiel COVID a začali tie rôzne ochorenia, zápaly pľúc a vlastne sme si spomenuli, čo bolo povedané, že Charbel povedal, že nech si začnú brať z toho hrobu hlinu a že tí, ktorí ochorujú na COVID, že uzdravejú, alebo že sa vyliečia. Tak sa vlastne ľudia začali dopytovať po tej hline a naozaj začali pribúdať svedectva o uzdravení, o tom, ako tá hlina pomáha. A tak zrazu začalo prichádzať tak veľa tých požiadavek, že reku, už ani tej hliny nemáme. Takže keď sme boli poslednýkrát, tak sme už brali jednu tašku asi 5-kilovú, že by sme vôbec mohli tým ľuďom čosi prispieť, hej, že by aspoň trošku dať tej sveteniny. Lebo aj lekári v Bejrúte zistili, mali tam konkrétne pacienta, ktorý mal úplne pľúca zničené, na 90% už vôbec nedýchal, bol na pľúcnej ventilácii a keď mu vlastne jedna sestrička sa zľutovala a rovno do infúzie mu tam urobila ten odvar, kusok čajovú lyžičku tej hliny, zaliala horúcou vodou a ten odvar, hej, tam dala rovno do tej infúzie, aby lekári nevideli, bo asi by povedali, že je šialená, nie? Hlina z hrobu, nie? A on sa vyliečil. Pacient sa vyliečil. Oni nechápali ako, veď mal zomrieť a on je živý a zdravý. Tak skúmali tú hlinu, že či tam nie sú nejaké minerály, ktoré sú uzdravujúce, ktoré sú nejaké mimoriadne, ale nezistili nič, len to, že tá hlina je taká obyčajná ako všetka ostatná hlina, ktorá je na okolí. Jediné, čo ju odlišuje, je to, že je z hrobu svätého Charbela a preto je to už vlastne svetenina a preto vlastne pomáha. Takže mnohí ďalší ľudia proste svedčili o tom, že takto sa dokázali uzdraviť aj cez hlinu. Svätý Charbel naozaj mimoriadne pomáha a potom je aj taký známy prípad jednej pani, ktorú 54-ročná francúzska Bernadetta Maria Helena Varnametová, ktorá mala rakovinu prsníka, žalúdka, bola veriaca, pristúpila ku sviatostiam a keď navštívila hrob svätca, pomnožil sa rúženec, hej, vrátila sa domov a bom, absolútne zdravá. 24-ročná iná žena, Mansur Mohariová, sa narodila telesne postihnutá a pravú nohu mala kratšiu o 10 cm. A napriek tejto svojej chorobe, ktorá sa zdala byť absolútne beznadejná, veľmi prosila svätého Charbela o pomoc. A tú chorú nohu stále si potierala svetenou vodou aj tou zeminou z jej hrobu a po nejakom čase noha sa sama predĺžila, triaška nohy ustala, odtedy sa cíti normálne, riadne chodí a vlastne aj toto bolo zázračné uzdravenie. Hej. 10 cm noha dorastla.
To je lekársky zdokumentované. Takže nemôže sa, jak sa hovorí, jednať o akýkoľvek podvod, jak sa hovorí. Charbel mimoriadnym spôsobom pomáha aj takým, napríklad určite ste počuli Raimondovi, kto nepočul, tak Raimond bol vedec, fyzik, astronóm a neviem čo všetko, nukleárna medicína, nepamätám presne, ale proste vedec a on veľmi pochyboval o zmysle života a keď mal takéto veľké pochybnosti, tak prišiel raz do tej pustovne, lebo tam je pokoj, ticho, tam je kľud a tam sa zamýšľal nad tým, existuje Boh, na čo som vlastne tu na tejto zemi, kvôli čomu žijem, na čo som sa vôbec narodil, a aký zmysel má vôbec môj život a v týchto svojich pochybnostiach a vlastne nad tým všetkým rozmýšľal a keď tak rozmýšľal, tak potom zrazu ako keby prišiel taký vietor, on cítil, zrazu pocítil takú obrovskú lásku, takú Božú prítomnosť. Ten zážitok trval viac ako 4 hodiny a on keď sa potom prebudil, tak myslel si, že to je iba nejak krátko, ale keď pozeral na hodinky, že to 4 hodiny, hej, že bol v tomto zážitku a potom aj tak rozmýšľal a je to pravda, čo som zažil, alebo to zase to bolo iba nejaké mámenie, alebo čo. A tak keď išiel popri tej soche svätého Charbela, naraz pocítil silnú paľavu na ruke. Dal rýchlo dole košeľu a na tejto ruke mal otlačok Charbelovej ruky, popeleniny 2. až 3. stupňa. Ako keby Charbel mu dal takú pečať, všetko to, čo si zažil, je pravé a vôbec o tom nepochybuj. Išiel do teda nemocnice a lekári povedali, že no vyzerá to ako popaleniny 2. 3. stupňa, tá koža je ako keby spálená, ale není to ako keby tkanivo poškodené od popalenín. Hej, vyzerá to ako spálené, ale není to tkanivo poškodené. A veľmi sa čudovali, že ako vôbec takýto otlačok možno urobiť, hej, že je to vôbec nemožné. Neskoršie však Charbel teda prišiel opäť k tomuto mužovi a začal mu dávať svoje svedectva. Tých svedectiev je už teda niekoľko, takže vlastne vznikla taká brožúrka. Myslím, že je aj v češtine Myšlenky svätého Charbela od Hany Skander. Naozaj veľmi krásne, veľmi vám odporúčam. Nič lepšie, duchovnejšie, hodnotnejšie, hlbšie som doteraz nečítal. Veľmi jednoduché, ale také hlboké myšlienky, že naozaj ako keby sa sám Boh ku vám prihováral. Takže určite si čítajte, určite rozmýšľajte nad všetkým tým, čo vám Charbel hovorí, lebo vás to môže priviesť k Pánu Bohu. Aby som túto krátky taký ten úvod k svätému Charbelovi zakončil, tak len prečítam jednu takú krátku stať, ktorá sa mi tiež mimoriadne páči, ktorá hovorí o zmysle života, o láske a ktorá nám taktiež môže veľmi pomôcť a potom budeme sa ďalej pripravať na svätú omšu modlitbou rúženca. Svätý Charbel hovorí, Boh chce, aby sme boli slobodní a šťastní. Ľudia však hľadajú šťastie tam, kde ho nikdy nenajdu, len na tejto zemi v materiálnych dobrách alebo v iných ľuďoch. Úplné šťastie môžeme nájsť iba v Kristovi, keď sa s ním zjednotíme v láske. Hriešnik sa vo chvíli smrti bude najviac obávať toho, že neodpovedal na nekonečnú lásku Boha. A práve to bude oplakávať. Človek, ktorý nemiluje, pretože hriech mi zničil svoju schopnosť milovať, je v stave duchovnej smrti. Dobrovoľne pretrhol spojenie so životom a s láskou, ktoré ho zjednocovali s Bohom. Láska je jediný poklad, ktorý môžeme zhromažďovať počas pozemského života a ktorý pretrvá na veky. Materiálne bohatstvo, slávu, moc, spoločenské postavenie a všetky úspechy po smrti zanecháme na tomto svete. Vo chvíli odchodu z tohoto sveta bude mať cenu iba láska. Kto sa postaví pred Boha bez lásky, bude znášať všetky dôsledky svojich hriešných rozhodnutí a egoistických postojov. Bude to strašná skúsenosť premárneného života a duchovnej smrti. Modlite sa z hĺbky srdca a Boh vás vyslyší. Otvorte brány svojho srdca Kristovi, aby v ňom prebýval a naplňoval ho svojim pokojom. Modlite sa srdcom, úprimne a s dôverou, nie iba perami. K Bohu sa dostane skôr kvákanie žiab, ako prázdne slova, ktoré nevychádzajú z ľudského srdca. Pri modlitbe počúvajte Boha, ktorý sa k vám prihovára.
Žiaľ, nie je veľa tých, ktorí počúvajú a chápu Boha. A ešte menej je tých, ktorí Božie slovo počúvajú, chápu a prijímajú do svojho života. Započúvajte sa, čo vám Boh neustále a rozličným spôsobom hovorí a snažte sa pochopiť a plniť jeho vôľu. Boh existuje rovnako reálne aj jeho kráľovstvo. Každý človek je povolaný mať na ňom účasť skrze jednotu s Bohom v láske. Jedinou cestou do Božieho kráľovstva je Ježiš Kristus, pravý Boh, ktorý sa stal pravým človekom. Cesta dozrievania v láske je ťažký duchovný výstup. Našou povinnosťou je milovať sa navzájom nezištnou, nepodmienenou a dokonalou láskou. Aby sme dospeli k takejto láske, musíme neustále čerpať z jej prameňa, ktorým je Ježiš Kristus. Z tohto jedinečného prameňa môžeme čerpať všetci bez výnimky, a to každodennou vytrvalou modlitbou, pristupovaním ku sviatosti zmierenia a prijímaním Eucharistie. Už pár sekúnd z tvojho života môže zmeniť iným svet. Zdieľaj toto video a staň sa aj ty šíriteľom dobra vo svojom okolí.